Marek Svatoš, ďalšia hviezda v hokejovom nebi. Tak znie názov filmového dokumentu, ktorý ako súčasť seminárnej práce pripravili tri externé študentky 5. ročníka odboru masmediálne štúdia na Filozofickej fakulte UPJŠ v Košiciach. Jednou z nich je i Michaela Slivková-Kirňáková, ktorú vítam v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. Aké náročné bolo pracovať na téme, ktorá zaskočila celé Slovensko? Tak náročné to bolo vzhľadom na citlivosť témy. My sme začali na tomto dokumente pracovať zhruba týždeň potom, ako sa objavili informácie o smrti Mareka Svatoša. Takže sme chceli s touto informáciou narábať tak, aby sme nikoho neurazili, ale aby sme priniesli možno taký nový pohľad na Mareka Svatoša ako na obyčajného človeka. Na dokumente ste pracovali spolu s Jarmilou Vagašovou a Radovanou Vukušičovou. Mm-hmm. Marek bol košický rodák, pôsobiaci v prestížnej NHL i v slovenskej reprezentácii. Ako ste sa dostali k obrazovým materiálom, ktoré diváci v dokumente uvidia? Tak samozrejme, že ani jedna z nás nebola v NHL si pozrieť nejaký jeho zápas a v podstate sme v Spojených štátoch ani neboli, takže sme narábali len s tým, čo bežný človek vie nájsť na internete. Takže všetky zábery sú z YouTube. A čo sa týka potom tých respondentov, tak to sme nahrávali s tým, čo sme mali, čiže na mobilný telefón. Tak poďme sa teraz spolu pozrieť na medailón Mareka Svatoša, ktorý Slovensko reprezentoval na olympijských hrách i na svetovom šampionáte. Viem, že sa tu vynikajúci diváci vlastne pozbudzujú v každej situácii, takže teším sa. Dúfam, že vyburcujem nejak dobrému výkonu a vlastne, že mi psychicky pomôže vlastne prekonať tú nervozitu. A Šatanom, ktorý sa vydýchal na hráčskej lavici, tak ako Lindner. A za pol minútu Marek Svatoš, jeho prvý reprezentačný gól! Bol naozaj ukaz hokejovi, lebo od malička sa stále hral s pukom. On miloval puk. Bol veľmi dobrý kočuliar a mal veľmi šikovné ruky práve. Tie ruky ho asi preslavili najviac pri jeho hraní aj v NHL, aj v tých súťažiach, ktoré tu na Slovensku absolvoval. Robil nejakú neplechu a treba ho nejak potrestať. My sme to zvykli robiť tak, že som sa opýtal aj kolektívu. A to som sa aj opýtal, že či ho potrestáme, tak v žiadnom prípade. Ale mňa napadlo, že to urobíme tak, musel sa postaviť a ja som mu vravel, budeš opakovať za mnou. A on tak hudral pod nos, nechcel to veľmi rozprávať, ale potom musel nahlas opakovať za mnou. A toto mal povedať. Keď raz budem NHL, každému z nás pošlem po $100, aj vám, pán triedny profesor. A tým to vlastne skončilo, takže bolo mu odpustené. No, tých 100 dolárikov sme sa nedočkali, ale myslím, že pointa je tá, že Marek sa naozaj do toho NHL dostal, čo sa vtedy, to sme tak necelkom predpokladali, ale dostal sa do toho NHL. Vážim každú sekundu, ktorú som mohla zdraviť. Nielen teraz, keď už tu nie, ale som si vážila aj keď tie sekundy prebiehali a že dúfam, že je tam môj šťastný a že si bude dávať pozor na detičky a na všetkých, ktorých nás má rád. Thank you.
Sme na pôde strednej odbornej školy železničnej Palackého 14 Košice. V rokoch 1992 až 2000 pri našej škole v tedajšom učilišti bola otvorená stredná priemyselná škola dopravná. Marek Svatoš nastúpil na túto priemyslovku na odbor prevádzka ekonomika dopravy do prvej J triedy. Bol jeden veľký flegmatik, ale musím povedať, že bol veľmi dobrý chlapec. Takže v tým prvom, druhom ročníku mal Marek také stredné výsledky, ale už keď začal už dospievať, tak si začal uvedomovať aj tieto súvislosti, že škola je potrebná, tak už v treťom ročníku to už celkom vyšlo. No a v štvrtom, nakoľko odišiel už do Ameriky, tak mal individuálny študijný plán, kde vlastne už robil len polročné skúšky a záverečné skúšky, no a ukončil to maturitou. Myslím, že maturita celkom dobre dopadlo, môžem aj prezradiť, ja tam mal dve troječky a dvojku a jednotku, takže na hokej sú to celkom slušný výsledok. Aj napriek tomu, že bol naozaj veľkým talentom, kolektív ho mal veľmi rád. Spoznali sme sa v meste samozrejme ako mladí ľudia a nemal som však, že hraje hokej. Bol to neznámy človek, aj keď hokej som sem tam sledovala. Hráči NHL boli pre mňa len Osa, Demitra, Šatan, Alfie možno. A keď som počula, že hraje v NHL, ani sa tomu neverila, lebo jeho ani tak nepôsobil ako nejaký veľký hráč. Bol to proste ako keby obyčajného chlapca sa niekde v autobuse stretla. Nikdy sa ničím nechválil, nikdy hokej nerozprával, ale keď spomenul, teda keď sa prišiel rozlučiť, že ide do Ameriky po lete, tak videla som také krásne iskry v jeho očiach a hovoril, že ako sa teší a ja som mu tak v duchu troška závidela, že my takí bežní ľudia nepocítime takú radosť niečoho, čo robíme. Sa mi to strašne páčilo, tie iskry v jeho očiach a to, ako sa teší na ľad a na sezónu, bolo úžasné. Bol to úžasný kamarát, zlatý chlapec. Nemal nikým ničím, nikdy problém pomôcť. Keď niečo mal pocit, že zle urobil, stále sa vedel spravedlniť, aj keď to človek nečakal, alebo si nemyslel, že to bolo niečo zlé, on sa spravedlnil stále. Mal v sebe takú tú pokoru, skromnosť. Proste bol to, alebo pre mňa je to zlatý človek. Kde je? Niekde neviem, asi teraz momentálne. A v podstate momentálne sme aj v centre hokejovom, ktoré vlastne on pre deti na východnom Slovensku, on dal prvé peniaze do tohto centra, aby sa deti mohli zdokonaľovať. A keby nie, on podľa mňa ani to centrum nie je, takže bol to veľký človek určite. Mal kľučku, o ktorej všetci obrancovia neradi rozprávali, lebo vedel s pukom robiť divy. Jemu sa puk prilepil na hokejku. Keď sme ich my trénovali okolo 9-10 rokov, tam boli tie individuality práve viditeľné z toho hľadiska, že kto vedel s pukom niečo urobiť, ten sa presadil a Marek sa presadoval za zápas 5-6, možno niekedy aj viac gólov. S jeho otcom sme spolu trénovali a naše deti chodili na ľad, takže on s nami strávil aj 2-3 hodiny na ľade a vôbec ho to nikdy neodradilo, aby odišiel z ľadu. Proste zimný štadión to bol jeho domov. Bol priateľský, bol kamarátsky, s tými chlapcami sa vedel porozprávať a hlavne tí deti, ktoré troška vyčnevajú, sú také osobnosti v mústve, že každý z nimi chce byť kamarát, ale Marek bol naozaj chlapec, ktorý nemal problém mať okolo seba veľa kamarátov. Stále bol do partie aj v tých vyšších vekových kategóriách, stále bol taká vedúca osobnosť v svojom ústve. To bol jeden z tých prvých chlapcov, ktorých som trénoval, ktorí to dotiahli do NHL. Len škoda tých jeho zranení, lebo tie ho veľmi, veľmi limitovali. Už v dorastienskom veku mal 2-3 také vážne zranenia, ktoré ho obmedzovali. A nebyť tých zranení, podľa mňa dneska ešte stále kočuje. Práve on mal takú dosť subtilnú postavu, čiže on sa veľmi do osobných súbojov nehnal, ale zase keď rozdal, tak poriadne, hej, čiže nevyhýbal sa tomu.
Yep, has dropped the gloves with Claude Giroux. Claude Giroux and Marek Bottoms. Kde vás zastihla tá smutná správa o jeho smrti? No, mňa zastihla v robote. Akurát mi volal, už aj nepamätám, kamarát, že s Marekom, ale prv sme tomu nechceli veriť. To nikto. Vôbec, že to je, niečo také sa stalo. Uh-huh. Sme až o dva dní sa vlastne potvrdilo na 100%, že je to pravda. No, mrzí ma to, že takí mladí ľudia a športovci odchádzajú z toho sveta. Vyrastal som s ním, aj on so mnou, takže chýba určite. Medailóne, ktorý sme práve videli, zazneli výpovede ľudí, ktorí s Marekom prežili podstatnú časť života. Ako ste vy vnímali ich výpovede, ktoré sa týkali už zosnulého športovca? Je to veľmi ťažká otázka, pretože každý ten človek mal na osobu Mareka iný pohľad, či už kamarátsky, či už skrz triedneho učiteľa alebo prvého trénera. Ale pri niektorých výpovediach naozaj nás až mrazilo, lebo boli to určite pozitívne a milé veci, ale keď si človek uvedomil, že odišiel mladý človek, tak to trošku aj mrzelo. Marekovým snom bolo hrať v NHL a to sa mu napokon aj podarilo. Kto z nás môže povedať, že dosiahol v živote to, o čom od detstva sníval? Rád by som vám poďakoval nielen za návštevu v našom štúdiu, ale najmä za medailón o hokejistovi, ktorý zostane v srdciach všetkých športových fanúšikov. Dovidenia. Dovidenia.